Tak ahoj, vítajte na kanáli For Organ Fun a v dnešnom videu sa pozrieme na vlajkovú loď úlovej brúsky od Narexu z batériového systému Jumbo. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. Jeden z týchto dvoch krásnych systémerov Thanos plného náradia Narex môže byť už čoskoro práve tvoj. Stačí pozorne sledovať recenzie náradia Narex zo 60V systému Jumbo a informácie sa dozvieš už čoskoro. Dnes sa ale budeme venovať recenzii úlovej brúske ABU 125-600B Basic, ktorá je ekvivalentom 1000W sieťovej v balení s dvomi batériami, nabíjačkou, systémerom v cene niekde okolo 600 €, trojročnou zárukou, ale myslím, že je to náradie na celý život. Takže poďme na to, odbalíme ju. Systémový kufrík Thanos je vynikajúci spôsob skladovania, ale aj prepravy náradia, pretože kufrík jednoducho nakliknete do seba, jedným pootočením zámku je pripravený pre ďalší transport. V balení nájdeme užívateľský manuál, kľúč pre demontáž kotúča pri výmene, odvibrovaná robustná rukoveď so závitom M8. V balení je taktiež kľúč, ktorý slúži na demontáž adaptéru so závitom M8 a je tu prechod na rukoveti na závit až M10, takže rukoveď je naozaj robustná a vo vnútri je odkladací priestor pre kľúč na demontáž kotúča. V balení nájdeme sieťový kábel s dĺžkou do 2 metrov na 230V pre nabíjačku, ktorá je súčasťou základného balenia. Pripája sa z bočnej strany. Nabíjačka pre 60V systém je kompatibilná iba s týmito batériami. Nie je teda kompatibilná so systémom kamufláž. Dokáže rozpoznať prehriatý alebo poškodený akumulátor LED svetelnou signalizáciou a kombináciou. Je tu pätica pre nabíjanie. Otvory pre odvetranie, je chladená aktívne. Zo spodu nájdeme otvory pre montáž na stenu a ide o 190W nabíjanie 2,5A. Znamená to, že je to rýchlo nabíjanie. Pribalenú 60V batériu Jumbo dokáže nabiť už za 80 minút. Máme tu tlačítko pre odpojenie batérie z pätice náradia, LED, signalizáciu stavu nabitia v 3 leveloch a 4 kontakty pre čo najlepšie napájanie, ktoré sú už z výroby namazané vazelinou. Nenájdeme tu žiadne pogumované prvky a batéria má 3A, 162 Wh pri 60V systéme a výrobca uvádza aj na 18V systém ako 10Ah. No a v balení je aj ďalšia 60V batéria. V systémovom boxe je teda dosť miesta pre nabíjačku, ďalšie batérie. Samozrejme sa vôjde aj flexa už s predmontovanou batériou. Bohužiaľ flexa s predmontovaným madlom do kufríku nevôjde. Je tu ale dosť priestoru pre základnú sadu rezných alebo brúsnych kotúčov a kufrík bez problémov zavrieš. Dizajn a spracovanie úlovej brúsky je na vysokej úrovni. Plasty doliehajú absolútne perfektne, sú tu aj pogumované prvky, čo zaručuje tuhlosť a pevnosť konštrukcie stroja pri náhodnom páde. Ergonómia stroja je na tom o niečo horšie, pretože je tu o niečo vyššia hmotnosť, ale stroj v najúžšom mieste sa drží podľa môjho názoru výborne. Je tu obojručné držanie stroja s ergonomickým madlom, ktoré naozaj funguje a bude vynikajúco odvádzať vibrácie. Úhlový prevod má 3 závity pre uchytenie madla aj z hora, z pravej a ľavej strany, tlačítko pre zablokovanie kotúča pri výmene. Ochranný kryt je možné polohovať v 7 predaretovaných polohách beznástrojovým systémom, čo určite chválim. A taktiež je tu závit pre uchytenie kotúča M14 s rýchlo upínacou maticou.
Poháňajú výkonný brushless motor, ktorý je ekvivalentom 1000W sieťovej a je ochránený vstupným filtrom, ktorý je mimoriadne hustý z pravej a ľavej strany a demontuje sa beznástrojovým systémom. Flexu je možné uložiť týmto spôsobom. Nemá výstupky na prevodovke, ale je možné uložiť aj týmto spôsobom. Má výbornú stabilitu. Pozrieme sa aj na uhlový prevod, prípadné množstvo mazadla, kde je vidieť červenú kvalitnú vazelinu, ktorá sa pri zohriatí rozhádže na správne miesta. Ložisko je pekne obalené vazelinou a uhlový prevod. Vyskúšam jeho vôľu. Nie je tu žiadna vôľa. Uhlový prevod je možné otočiť tak, aby spínač bol umiestnený z hornej strany. Nie je to absolútne žiadny problém, krásne to pasuje. A pozrieme sa aj na vnútro, keď už to teda je rozobraté. Vyzerá to veľmi kvalitne, prémiovo. Spínač zapnutia je veľmi pekne tvarovaný na palec. Je tu pomerne rýchla brzda, niekde okolo 2,6 sekundy a uhlový prevod má veľmi pekný kultivovaný chod. Celková hmotnosť s osadeným kotúčom, madlom a batériou je 3118 gramov. Ďalej sa pozrieme na otáčky stroja bez zaťaženia. Ako maximum som nameral 8400, no a výrobca na štítku uvádza až 9000, takže je to zhruba o 5 až 7% menej ako výrobca uvádza na štítku. Určite chválim za odvibrovanie, taktiež madlo, ktoré je vynikajúco odvibrované. Je to krásne vidieť, akú vôľu má po zapretí. Hlučnosť bez zaťaženia na vzdialenosti 1 m je priateľná do 90 decibelov.
Pokračujem testom zaťaženia na prípravku, kde budem rezať Roxor o priemere 12 mm s kotúčom 125x1 mm od Hilti. Flexa je upnutá pevne v prípravku. 3 kg absolútne bez zaváhania. Pokračujem hmotnosťou 4 kg. Batéria plne nabitá. Budem ju postupne zaťažovať závažím cez kladku, ktoré budem kombinovať až do 13 kg. So 4 kg išla o niečo rýchlejšie, pretože ťažisko ju ťahalo do rezu lepšie a Flexa to zvládala nádherne. Zvyšujem hmotnosť zaťaženia na 5 kg. Prítlak 5 kg zvládla ako nič. Hmotnosť zaťaženia zvyšujem na 6 kg. Nádhera aj 6 kg zvládla absolútne s prehľadom. Ďalej zvyšujem hmotnosť na 7 kg. Aj 7 kg zvládla s prehľadom. Ďalej zvyšujem hmotnosť zaťaženia na 8 kg. 8 kg ešte dokázala prerezať. Som zvedavý, kde bude jej limit. Ďalej zvyšujem hmotnosť zaťaženia na 9 kg. A 9 kg flexa už nezvládla. Výsledky zaťaženia na rôznych flexách budem dávať do tabuľky. Flexa od Narexu sa so zaťažením 8 kg dostala na druhé miesto priamo za Hilti, ktoré zvládlo 9,3 kg. Ďalej sa pozrieme na voltáž plne nabitej 60V batérie pomocou multimetru Venlab. Voltáž 61,48 V. Ak by ťa zaujímal tento multimeter, nájdeš podrobnú recenziu na kanáli Jiří Bekr hore v karte. Ďalej pokračujem nepretržitým rezaním profilu 35x35x4 mm s kotúčom od Narexu a plne nabitou batériou. Budem rezať nepretržitým spôsobom, až kým sa nevybije batéria a pozrieme sa aj na teploty stroja po nepretržitom používaní. Je potrebné dať komentáre, lajky, prečo by si kúpil toto náradie, aké máš s ním skúsenosti, alebo aké náradie od Narexu plánuješ kúpiť. Napíš to dole do komentáru a budeš zaradený o jednu z dvoch cien. Dnes ešte nepoviem, ktorú cenu priradím pod ktoré video, pretože tu máme dve videá a dve ceny, vrtačku a sadu vrtákov. To prezradím až v livestreame 39.2023 poviem, pod ktoré video priradím ktorú cenu. Takže ak chceš zvýšiť svoju šancu na výhru, daj komentáre pod obidve tieto videá a taktiež lajky pod obidve tieto videá a následne vyžrebujem dvoch výhercov. Tak a máme tu prvé zastavenie na jedno nabitie. Mohli ste vidieť nepretržitú prevádzku aj teploty stroja, na ktoré sa pozrieme ale v dielni bližšie. Takže batéria pri kontaktoch má niekde okolo 45 stupňov. Je vidieť to prehriatie, tam je najvyššie. Úplná pohoda. Petica batérie,
stroja rovnako do 40 stupňov, čo je úplne v pohode. Pozrieme sa aj na voltáž vybitej batérie, ktorá je 44,8 V a teraz prázdnu zhruba 45 stupňovú batériu vložíme do nabíjačky a uvidíme, čo bude signalizovať. Nabíjačka detekovala, že akumulátor je prehriatý. Najprv ho musí schladiť a následne sa začne nabíjať. Ale taktiež je vidieť, že tie najjemnejšie mikročastice dokážu preniknúť aj ďalej. Ďalej pokračujem brúsením lamelovým kotúčom zrnitosti 40. Budem brúsiť bežný zvar s jemným prítlakom. A behom chvíľky je takmer celý zvar odbrúsený. Teraz vyskúšam na flexu trošku zatlačiť. Veľmi pekne zvláda prítlak, no a teraz vyskúšam na flexu poriadne zatlačiť. Pri brúsení podáva vynikajúci výkon. Je vidieť, tie zvary sa doslova strácajú. Ďalej pokračujem fibrovým kotúčom, rovnako brúsením zvaru. Je cítiť, že ten fibrový kotúč brúsi výborne a brúska s ním má vynikajúci výkon. Na širokej ploche dokáže krásne brúsiť veľký kus materiálu. Teraz vyskúšam na ňu zatlačiť. Je počuť, ako sa krásne snaží dorovnávať otáčky, aby nezastavila pri brúsení. Tak a máme tu záver recenzie na výkonu flexu od Narexu, s ktorou som robil efektivitu jedného nabitia 60V batérie a tu spravila 84 odrezkov profilu 35x35x4 mm spotreba je 4 kotúče, 5. bol iba načatý. Myslím si, že ak by som použil kvalitnejšie kotúče, napríklad značky 3M Cubitron 2, dostal by som sa cez 100 rezov, úplne s prehľadom. Flexa by dokázala rezať o pár sekúnd dlhšie a tým by to bolo o niečo efektívnejšie. Myslím ale, že kotúče sú celkom slušnej kvality a čo sa týka flexy, má výborný výkon pri rezaní aj brúsení. Mohli ste vidieť silu na prípravku, zvládla až do 8 kg a to flexu zaraďuje na druhú najvýkonnejšiu flexu na mojom kanáli. Áno, viem, zatiaľ som tých meraní nerobil až tak veľa, ale chystám sa porovnávacie video spraviť na rôznych flexách, takže sa uvidí, kam sa nakoniec tá flexa zaradí, ale zatiaľ podľa mňa super výkon. No a sleduj pozorne recenzie naradia Narex na mojom kanáli, pretože môžeš už čoskoro vyhrať jednu z týchto dvoch krabičiek s náradím od Narexu. No a ja dúfam, že sa ti dnešné video a spolupráca so značkou Narex páčila. V flexe môžem vypichnúť iba ukazovateľ stavu nabitia batérie,
ktorý, ak má obsluha rukavice, tak čiastočne zakrýva strednú a krajnú ledku a je potrebné dosť presne klikať. No a to je to jediné, čo by som jej vytkol. Ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, aby ti už neušlo ďalšie video, alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!